ako meditujeme na pravek, alebo čo si o ňom myslíme, pravek. Áno. Je to určité obdobie, kedy intelekt človeka len začína, je v plienke, áno. To znamená, musíte sa cítiť do kosti, paleontológia budovaná z kosti alebo vývoja kostného systému. Tam sa nazhromaždilo človeku spustu poznatkov a línií, nie je to také čisté, jasné, jak sa zdá, aj, a schopnosť pravekého človeka putovať krajinou a šíriť sa po okraji, v podstate medzi morom a pevninou sa vždy dalo nájsť dostatok potravy, ryby a tieto náležitosti, zbytky, a dalo sa putovať po okraji vždycky. Občas som musel zájsť do krajiny, donútra a zase prebojovať. To znamená, pravek musíte ju postaviť nie na tom, čo si vymyslíte o praveku, áno, to by som nikdy nerobil. Ako by som ja postupoval v podstate v tom myslení, tak to už vidíte, že základné pravidlo, ktoré sa tu dodržiava, je, že musím ísť do paleontológie, keď chcem hovoriť o praveku, a vystavať tie svoje predstavy o paleontológii alebo praveku na základe kostných pozostatkov jaskýň. A potom na tie kosti aj meditovať aj proste tak. A potom si nájsť jedincov, u ktorých aj teraz sa objavujú praveké prvky. To nájdete bláznicov takých jedincov. A dobre skúmať aj psychiky a rozsah veľkosti mozgu a kapacity mozgu a schopnosti intelektu. Aj. Ten intelekt je zvierací a zvierací intelekt cicavcov a primátov, alebo zostaňme u primátov, u cicavcov zostaňme, je rozšírená možnosť reakcií, ale o tých reakciách to zviera nerozhoduje v podstate, alebo rozhoduje v obmedzenom miere, to znamená z 20 možných reakcií na to si rozhoduje, ktoré vyberie, ako tak by sme zvieraciu psychiku chápali. Hej. A praveký človek je, túto paletu má rozšírenú určitým spôsobom, hej. Žije v kolónii, musí sa učiť nejakým technikám. Rozhodujúci moment pravekého človeka, musíte na to ísť rozumovo najprv. Nie je žiadne také. Môžete ezotericky, to znamená rané štádio klinické smrti, a bublinkovač do kosti, jaskyňa, pozostatkov, aj odborníkov na to, ale pozor, lebo ten výklad odborníkov môže byť čudný. Alebo sa napichnete na organický život v kozme, nepriamo cez niekoho, koho to upravíte, alebo má to upravené, a je v podobnej štádii vývoja, ako bolo praveky ľudia, áno. Ten štýl, to sú možnosti, ktoré to poskytuje, možnosť porozprávať sa s pravekým človekom. Ako by som sa doprčiť porozprávať s pravekým človekom? Tam máte ten bublinkovač a do bublinkovača nahodím kópie kosti a informácie a mám tu pravekého človeka pred sebou. A ako by som s ním komunikoval? To je proste, nájdete aj filmy science fiction takéhoto charakteru, ako komunikovať s pravekým človekom. No, môžete s ním komunikovať ako osobou hluchonemou od narodenia a musíte komunikovať posunkovou rečou svojím spôsobom. To by bolo také prirovnanie, ktoré by bolo na to vcelku akože OK. Hej. Samozrejme, teraz musíte, keď premýšľate, byť hypofejze, mozog človek nastavený, dostatok kapacity neurónov, iných hrané štádium klinické smrti a všetky tieto náležitosti. Proste ľudia s posunkovou rečou, ktorí vám nerozprávajú, nie sú schopní sa, sú schopní mať vnútri intelekt, ale nie sú schopní rozprávať. Ako je. Musia to vypohybovať. A to sa veľce podobá pravekému človeku, je, tá posunková reč a vypohybovanie, alebo až vytancovávanie telom. Najprv je tá hrubá posunková, to aj zvieratá robia, že keď si pes chce láhnuť, tak si musí sa točiť do kolečka trochu. A túto ritualistiku má aj človek. Keď chcel praveký človek niečo spraviť, tak si to musel vypohybovať. Tie ako predstavy o pravekom človeku, že to je inteligentný tvor a rozpráva a podobne a má internet, sú nezmysly samozrejme. Je tak telepatický internet, sú to zvieratá, ktoré ako keď chce si zapaliť oheň, tak si musí to vypohybovať určitým spôsobom. To znamená, keď sa ponoríte do mysle tohoto takýchto pravekých jedincov, že jak to robí, tak on si musí pred všetkým, za toto všetko väčšine trvá, vývoj bol veľce pomaličky, musí všetko vypohybovať. Aj. To znamená, že keď on chce ísť na lov nejakých zvierat, tak on to musí vypohybovať a sám seba donúti k tomu lovu, aj, alebo k ohňu a podobné veci. Ale ten rituál mu dovolil, lebo zvieratá nemajú rituál. Človek vedel tie bežné zvieracie rituály posunúť aj ďalej, že mal odvahu ísť z ohňu, lebo zvieratá a oheň, to sa proste nemá, tam tomu prekonal.
Respektíve sú aj zvieratá čudné, ktorý oheň priťahuje samozrejme. A na to doplácajú, ale človek sa to naučil, jeden, ísť k tomu ohňu, zobrať tú palicu, lebo mal poruchu. A tie ostatní sa to naučili tak, že potom robili rituál vždycky predtým, než to spravili, lebo ináč by to nespravili. Hej? Lebo tam sú prirodzený odpor vnútra voči ohňu a on ho ovládne to im. Nemôžeme hovoriť tanec, ale pohybom špeciálnym, bo to tanec není, vypohybuje to. To je najhrubšia reč tela, áno. Zvieratá posudzujete podľa reči, tej pozície hlavy, pohľadu, chvosta, nasadenia, trpezlivosť, netrpezlivosti. A potom skúšate reakciu na tých zvieratách, že čo spravíte, jak, aby ste ho nevydráždili a podobné veci. Alebo akú reakciu použijete, alebo ochranný systém. To znamená, zvieratá veľa vyjadrujú hlavne svojim telom, postavením tela, pozíciou tela a aj zvieratá majú svoje automatické rituály. Chytí vás krokodil, drapne vás za nohu a úplne prirodzene začne sa točiť, či je vo vode, hlboké, plytké alebo nie. Momentálne sa začína točiť. Ako proste ono o tom ani nie je. To sú reaktívne veci, ktoré sa dejú úplne samé. To je proste biologický stroj, ktorý je len naprogramovaný na to, ako zabíjať, alebo proste ako prežiť a podobné veci. On to robí ako automat. Za to aj praveky ľudia, keď to už pozbierate tie názory, za to praveky ľudia sa namazali všelijakými gebuzinami, vydávali čudné zvuky, alebo kože na sebe mali, lebo to zviera bolo zvyknuté na reakciu, že toto je človek a keď to nevie dobre odhadnúť, na sekundu stojí, čaká a to je ten moment, kedy zmôže ho zabiť. Hej. Takže praveký človek pochopil, že keď bude človekom aj zvieraťom a nagehní sa niečím a zafarbí to zviera, to nevie rozlíšiť a zostane v nehybnosti, lebo nevie, čo má vykonať z toho potenciálu výkonnosti, teda možnosti, ktoré má. Nevie, chaosy. Hej, a to je výhoda potom toho lovca. Napríklad tak chápete a prenášate to aj na pravého človeka. To znamená, oni všetko museli chudáci vypohybovať. On keď ako mal niečo spraviť, alebo donútiť svoje vnútro, aby šlo spraviť niečo, čo loviť mamutov, človek proste ako to, proste to bola pohroma, to proste tam číhala smrť a oni to dokázali v podstate ako nájsť ten spôsob, áno. A hlavne ten spôsob sa javil aj v tej dobrej náhode, ktorá tam vznikla, to je zobral si kameň, drevo, do ruky kosť ostrú, hej, lebo tá sa zaostrila normálne, konár takisto, hej. Kameň si zobral do svojich rúk a tú jemnú motoriku potom rozvíjal určitým spôsobom, vylepšoval nástroje a tie nástroje ho menili, áno. A samozrejme vydával, že zvieratá vydávajú nejaké zvuky, ako vydávajú zvuk, keď zviera zabíjate, tak kvíli, áno. Keď je zviera proste agresivite, prejavuje agresiu, tak proste hučí nejakým spôsobom, tak je to. Len ten repertoár tej zvukový je malý, hej. Nie je tak rozšírený, ani tie rituály tela sú nie dostatočne rozšírené u človeka. Narasta tá paleta tých zvukov, narasta tá paleta tých pohybov celého tela, ale aj jemnej motoriky, pohybov jemnej motoriky prstov a náznaky rôznych vecí. Áno, ženský fenomén bol viacej dôležitý, pretože išiel tej jemnej motorike rúk ako proste jemné práce a takéto. A tie hrubé, brutálne sú iná záležitosť. Ale samozrejme, to sú milióny a milióny rokov, kým sa niekde ten praveký človek pohol v podstate. Lebo ho bolo aj málo, v podstate to neboli milióny, to boli snáď 10 tisíce. A bolo ich strašne málo, komunikácia zlá a podobné a ďalšie náležitosti. A meniace sa podmienky životné. Takže ten vývoj bol strašne pomaličky. Ako. Strašne pomaly sa do neho vnášali nové prvky, a hlavne sa vnášali náhodnosťou. Napríklad aj teraz v ezoterike uplatňujeme pri opakovaní princíp náhodnosti, že nechávam značnú voľnosť alebo sa hrabu v meditácii a posielam mu niečo napadnú, ja si to prečítam a uplatňujem prvok náhodný, náhodné tarotové karty. Náhodou niekto objavil kameň, ktorý bol ostrejší alebo bol sklovitý a nemusel ho brúsiť a keď ho dobrúsil, bol ešte ostrejší. Takže množstvom nástrojov, náradia, spôsobom opracovania sa mení ruka, spôsob myslenia, predávania skúseností z generácie na generáciu, samozrejme z jedinca na jedine, krátky život, 10, 15, 20 rokov, dosť. Ten človek to nemohol rozvinúť, keď už bolo 40 rokov, tak už to bolo fajn.
a predávanie technologických skúseností. A predávanie technologických skúseností prírodný človek magicky, rituálny prechádza z hrubozrnej mágie do jemnohmotnej mágie, magického spôsobu myslenia alebo konania, hej, aby sám seba donútil, alebo to zviera vnútri sebe, ten zvierací princíp donútil k práci, ja, s nejakým objektom, skalou, hej, skalou, aby nepoužíval papulu a voľné ruky, začína mať v nich kamene. Hej. Čo v zvieracej ríši je, že orol, nejaký si typ dravca, má kameň alebo zoberie vajce a spustí ho na zem, aby sa rozbilo a nebude sa trápiť s ním. Hej. Alebo aj opice, aj ďalšie zvieratá sú schopné používať napríklad kamienky na trávenie aj vnútri, takže oni vedeli, že sú užitočné. Len človek tu proste si privlastňuje si predmety anorganického sveta a tým mení svoj spôsob rituálu na rituál technologický, a technologický rituál nie je už rituál klasický, ale je to postup výrobný, ako z toho ten kameň naostriť, hej, ako z tej hliny vyrobiť niečo, ako zapaliť oheň, je už nie rituál, ale výrobný postup. Hej. A tak vzniká prírodný človek. A my tu praktizujeme ezoterike na prekvantovanú dušu výrobný postup, áno, za to hovoríme výrobná hala pre kvantovanú dušu a výrob kvantovanú dušu ako umelú inteligenciu, tak jak Google vyrába pre internet umelú inteligenciu, to vás obsluhuje, roboti vás obsluhujú a to je reklamná agentúra s robotmi, ktorí vás obsluhujú a obsluhujú vás aj reklamu vám dovádzajú alebo vám hľadajú to, čo je pre vás vyhovujúce. Ale to sme zašli niekde ďalej, takže si uvedomíte, že z rituálu sa stáva výrobný proces. Samozrejme, toto nemá z mojej hlavy, lebo by som to skúril aj ten zbytok neurónov, čo mám. To som napojený na tých, ktorí robia paleontológiu, ktorí sa tam vyznajú, ktorí majú rôzne myšlienky s kapacitou, alebo už keďže sa s tým zaoberáme, tak aj nútim ich mozgy, aby na tom rozmýšľali trošku racionálnejšie a našli väzbu medzi prechodom rituálu na výrobnú fázu. Hej. A často berú ako šamanský rituál, a pri tom to už je trošku niekde posunuté, je to výrobný proces, hej, ktorý stojí na tom, samozrejme, na tom rituáli, ako ktorý je trošku posunuté do výrobného procesu. Ako, hej. Ale kvantovaná duša potrebuje rituály, aby sa to robilo rituálne, to znamená zliesť z nižšej inteligenčnej úrovne, z vyššie na nižšiu, z výrobného procesu do magického ritualistika alebo výrobného procesu typického pre organickú hmotu, ako ináč by sme povedali. To sa dá rôznym spôsobom chápať. Takže ja si tieto informácie chodím brať do mozgov iných, kde som im zadal úlohy. Oni mi to tam vyriešili tak, ako vedeli a ešte to doformujeme určitým spôsobom, aby to bolo, aby nás to posunulo ďalej. Hej. To znamená, človek postupne zvieracie rituály a nahrádza jednoducho technologickými rituálmi. V technologickom rituáli sa, v technologickom procese z rituálu ide do technologického procesu a tam sa človek musí ináč správať. Aj. To znamená, prírodný človek je už technologicky od pravekoho sa zdiali tým, že je súčasťou nejakého technologického výrobného procesu. Ako je. Takže napríklad u prírodných ľudí moc nemôžeme rozprávať o magických rituáloch môžeme rozprávať, keď to upresníme, o pravekých ľuďoch a zvieratách. U ľuďoch musíme už prírodných ľuďoch musíme rozprávať o technologicky výrobných procesoch, kde komunikácia je rituálna, to znamená na základe pohybu si vymieňajú informácie na základe rúk, posunkov, je to jak hluchonemi. A samozrejme a musí sa to predávať z generácie na generáciu s určitými zvukovými prvkami, ukážkami a podobné. A tie veci aj zostávajú a niekto to školí a podobné veci a vydávajú sa rôzne zvuky, pridáva sa počet zvukov. Keď počet zvukov je už 20, tak môžeme hovoriť o základe budúceho písma alebo základe intelektuálskeho spôsobu myslenia. Keď je tých hrncov 20, na ktorých sa varí, už môžeme hovoriť o tom, že máme písmo hrncov, ako aj, lebo každý hrnec je ináč pofarbený a podobné záležitosti. Pokiaľ máte 20 prvkov, tak už z toho môžete skladať kombinácie a permutácie a variácie dobré, s ktorými môžete potom kdečo vyjadriť, vysvetliť. A počet zvukov, počet znakov sa pospája a máte už intelekt, zrejme jasný počet, kvantita počtu zvukov,
končeky prsty a schopnosť robiť tenké čiary vedie k prirodzenému vývoju písma v podstate. A ten miliónový dvojtroj alebo do milióna rokov vývoja, kým sa z pravekého človeka, ktorý stojí na rituáloch ovládania sám seba, stáva výrobca niečoho, výrobného procesu, a v tom výrobnom procese samozrejme pokračuje v jednoduchej pravekej komunikácii, a tá je hlavne mávaním rukami, telami a pozeraním toho, čo robíte. Ako, hej. A tak vzniká výrobný proces a spôsob zdokonalovania výrobného procesu dodnes a zdokonalovania komunikácie v ňom. A to beží aj tu pri kvantovanej duše, čo robíme. Svoje telo sme si predpripravili určitým spôsobom. Dôsledne, precízne sme vnútri, ovládame všetky systémy vnútri, dbáme na to, záležíme, prechádzame cez orgány, bunky, bielkoviny, aminokyseliny, prvky až do časticovej úrovne. A jednoducho ezoteriku sme vyviedli z procesu ako takých uspokojivých rituálov pre seba alebo beletristického výrobného procesu, že napíšeme fantastické veci a niečo ovládame a len tak a pre hamburger ako a o to, len aby sme prežili sme, vyviedli sme to z tohoto výrobného procesu knižničného, knihovnického do procesu vlastne procesu, ktorý, no to už sme na hranici, kde vlastne ako musí človek začať formovať slova, ktoré to dobre vyjadria. Sme na základe procesu reálne využiť potenciál toho, čo svet mŕtvych poskytuje, a teda za svojho života ináč manipulovať kvantovanú dušu ako doteraz. Ano. A aj ináč ňou komunikovať a iným spôsobom pripraviť po smrti, než tak, ako to pripravilo pred nami. Ako je. To znamená, vidíte, že tu nám mám problémy s tým hľadať slova a hľadám ich potom tak, že znehybním oči a vlastne rozbeňujem sa spustu svalových platničiek po tele nervov, v koži a svaloch, a tie hľadajú výrazy, ktoré by dobre popísali, čo robíme, učili v ňom zákonitosti a spôsob, ako to dodržiavať a neporušovať to. Musíte vychádzať z faktov, z vedeckých poznatkov alebo faktografických poznatkov vedcov a ich úvah a skúsenosti a hľadať súvislosti aj do iného vedného oboru, ako je výroba, výrobný proces. Strhnutie človeka, kde sa stáva súčasťou výrobného procesu ako výrobná sila alebo z politickej ekonomie fixný alebo variabilný kapitál, čo veľa povie, hej. Čiže je to fixný variabilný kapitál a jeho potenciál. Dneska napríklad vidíme, že keď niekedy sa myslím, musíte posunúť a ďalej, čo je dnes, hej? Že vo výrobnom procese bol najprv zapriahnutý človek, potom tam prichádza a vytlača ho zviera, dneska je to robotické stroje, áno, ho vytlačajú z tohto procesu, čo je správne, v podstate ho aj oslobodzujú do značnej miery. Len bohužiaľ organický život, vytlačenie a získanie času slobodného rozvoja použije na čo iné, ako v Ríme na zábavu a hry, áno. A relax, nič nerobenie a podobné záležitosti. Mesto by ho využil napríklad na to, že buduje si kvantovanú posunutí. To znamená, aj v kozme je to tak, že keď človek ide po technológii, lebo sa mu ľahšie žije, lebo keď má zvieratá vo výrobnom procese, tak sa musí starať o neho. Vo výrobnom procese boli najintenzívne zapojené sily v rímskej spoločnosti. Tam to bolo úplne proste totálne nasadenie, lenže prišla blahobyda, prosperita a nepokoje ľudí a proste inteligentnejší boli a kresťanstvo, takže zakázalo sa to otroctvo. No a zakázalo sa aj preto, že ľudstvo bolo pri prechode z rímskeho obdobia do stredoveku skoro vyhubené vírusmi a baktériami, nebolo kde zohnať otrok. Proste na trhu nebol otrok, boli na trhu len vírusy a baktérie, ktoré zabíjali všetko masovo do radu, a množstvo ľudí jednoducho nebolo na to. Nemohli sa deliť takto a Rím vlastne stal na otrockej práci, samozrejme. Aj otrocké práce jedné skupiny ľudí a podobné záležitosti, práve stál na tom, že ste odozdávali časť úrody
A Rímania ako nebrali všetky do otroctva, oni mali ten systém ešte modifikovaný tým, že vyberali dane z danej oblasti, ktorú spravovali a tým zhromažďovali aj verejné financie. Takže to boli dva zdroje príjmov a podobne. Takto sa pozriete aj do prítomnosti vlastne, že ľudia by mali kľudne čas na duchovné, na tieto veci všetky, ale hlavne to majú potom na zábavu, oddych, relax a robenie sprostosti. Americká spoločnosť trávi svoj voľný čas na Forexe alebo na dražbách, kde nakupujú všetky stariny, ktoré kdekade nájdete, aj úplne fanaticky. Takže zbehnete si aj do uvažovania o výrobnom procese. Sem a využijete poznatky z iného vedného oboru, ktorý vám obzrejmi lepšie prechod pravekého človeka do prírodného. A už v prírodnom môžeme hovoriť o magickej komunikácii, ale nie magickom spôsobe života, ale výrobno-technologickom. Magicky je do pravekého človeka, ktorý len do určitej miery opracuje, minimálne opracuje predmety. Je to dôležité nastaviť takto, lebo ezoteriku nevedieme do bludov a fantázií, ale môžeme to zabludovať a uložiť do sektoru blúdy a fantázie pre účel hľadania ešte reálnejšieho pohľadu na to. Samozrejme vychádza na to, že som a rád pozerám paleontológiu a všetko, čo s ňou súvisí a mám aj vlastne v hlave najnovšie poznatky uložené alebo vyberiem si z hlav iných o paleontologických nálezoch a spôsoboch a je to zaujímavé. Potom o tom procese môžete rozprávať iným spôsobom. Ale pre nás je dôležité to, že pre kvantovú dušu je dobrý návrat do praveku, do určitej miery aj do prírodného šamanstva, kde ešte existuje šamanská a praveká rituálna komunikácia, kde proste písmo, znaky a zvuková podoba nie sú rozvinuté. A v dnešnej dobe, keď je proste zvuk, znaky, spôsob myslenia rozvinuté, to moc nie je vhodné pre kvantovanú dušu, ako je, pretože sa to fyzicky nevykonáva, len mentálne. Že sa vychová mentálne, to sa moc dobre do kvantovanej duše nezapisuje. Má to svoju logiku ručnej práce. Ako je. Preto napríklad, keď sme začali robiť vyhľadávač CIMAX o všetko o zdraví, tak sme upustili od robenia cez umelú inteligenciu, lebo my potrebujeme hľadať, my to potrebujeme spracovať. A my to potrebujeme do seba uložiť a nie, jak Google má svojich robotov, ktoré spracovávajú údaje, informácie a starajú sa o klientov. To sme nechceli, lebo to nie je pre kvantovanú dušu. Takže, to bolo zase pohľad porovnania zvieracieho sveta, pravekoho človeka cez rýchly sled udalostí. O čom to, prečo je takto? Lebo takto hľadáte tie logiky a súvislosti, či zapadajú do seba v podstate aj v iných historických dobách. O zvieraciach, bavili sme sa o praveky, ale robili sme zvieraciu, bavili sme sa o šamanskej, o prírodnej, tí sme upravili na základe pravekej, zvieraciu chápeme zase trošku ináč a chápeme aj procesy ďalej, ktoré idú k ľudskému faktoru alebo technologickým procesom a technologický proces výroby kvantovanej duše je tu, ale pre ňo vyhovujú lepšie procesy magicko-rituálnych pohybov určitej nižšej úrovni. Prečo? To nevieme, ale sú kvalitnejšie zapísané, než keď sú robené abstraktne. To znamená, minimálne pri meditácii jednoducho si dám patričky alebo nejaké korálky a furt niečo točím donútra, pretože v oči kvantovanej duše je to efektívnejší systém, než tam ukladať len obrazy bez akéhokoľvek pohybu svalových platničiek alebo prstovej. Proste je to efektívnejšie. Zistíme to z hľadiska praxe, nie z hľadiska uvažovania. No.